Ahojte, volám sa Kamila a som lektorkou jogovej terapie. V kurze vám ukážem zo pár jednoduchých cvikov, ktorými dokážete okamžite rozmasírovať svoju chrbticu, priniesť jej úľavu a posilniť jednotlivé svalové partie svojho tela, aby tak celá ťaha tela neostávala na chrbtici a aby vás potom nebolela, aby ste nepreťažovali svoju krčnú chrbticu a nepociťovali bolesť v krížoch. Tento kurz je určený pre ľudí so sedavým povolaním, ktorí cítia, že už začínajú mať bolesti chrbta alebo cítia, že majú chrbát stuhnutý a chceli by s tým urobiť niečo skôr, ako to prejde do akútnych problémov. Naučite sa, ako rýchlo uľaviť od bolesti svojmu chrbtu a zároveň vám ukážem celé zostavy na cvičenie a praktikovanie na doma. Sľubujem vám, že pravidelným praktikovaním jednoduchých cvikov si dokážete účinne dopomôcť od bolesti chrbta a posilniť svoje svaly, o ktorých ste možno ani netušili, že ich máte.